Strička Jan, STO Bratislava. Tatami 6, Slížová Patrícia, Sadkijevič Nataša. V kategórii 27 kg mladší žiaci Pálešky Slovensko. Prvé miesto oproti Hitler. V zápase na žrební číslo 5, Volkáš, Kalčík, Vítana Volkáš. Tatami číslo 1 z konkurzanta Solianik Matošek, vítajte Solianik za 10. Tatami číslo 1 nastúpi Adam Viktor, Mladosť Rimavská Sobota a Mamčov Tančov, Miško, Bulgária. Tatami číslo 2 z konkurzanta zápas Pavlenčov Krajčí, vítajte Krajčí za 10. Opäť je prvé miesto.